Letí to, opätovne tu máme december, koniec roka a opätovne náš štandardný teda rozhovor na tému, ako si mesto hospodárilo tento raz v roku 2020 a samozrejme s nejakým prívlastkom neštandardnom roku. Takže? Tak myslím si, že my sme tú situáciu, čo sa týka financovania tých originálnych kompetencií zvládli v tomto roku cez všetky tie nejaké kotrmelce, ktoré sme museli absolvovať v celku dobre, tak ja si myslím, že záverečný účet bude z môjho pohľadu aj prebytkový, ale len z toho dôvodu, že fakt je to neštandardný rok a niektoré investície sme nestihli zrealizovať v tomto roku. Z toho dôvodu, že potom aj tie správne konania, viete, akékoľvek termíny sa posúvajú, dodávateľia, subdodávateľia majú problémy, takže z toho dôvodu skončíme predpokladám v prebytku. Doteraz určite v prebytku, ale neviem teda v akom. No a samozrejme sa to posunie do budúceho roka. Takže tento rok by mal skončiť záverečný účet prebytkový, ale len z toho dôvodu, že tá situácia je taká, aká je, že jednoducho tá situácia je veľmi, veľmi neštandardná. Cez to všetko, keď sme mali aj také výdavky, aké s akými sme nepočítali, ale nikto nepočítal, že bude tu nejaká vážna hrozba takéto nepríjemné záležitosti, ako je COVID a že sa budeme musieť s tým vysporiadať. Takže toto neobyšlo ani nás a tie verejné inštitúcie sa skutočne asi všetky s tým pasujú, aby sme to zvládli, lebo my musíme fungovať ďalej. Je niečo iné, keď niekto prestane chodiť do svojej práce, ale verejné inštitúcie a orgány verejnej správy musia zabezpečovať chod tej spoločnosti tak, ako im to zákon ukladá, tam, kde majú svoje kompetencie. Takže tento rok skutočne je netradičný a veľmi, veľmi ťažký. Z môjho pohľadu, keď sme sa pasovali s tými problémami, ktoré boli na tej miestnej úrovni, ktoré možno niekto na Facebooku len tak, viete, buď zneváži, alebo vôbec ani nevie, o čom píše, len proste píše. Si nevie ani predstaviť, že koľkokrát človek v takejto situácii, keď ste za to zodpovední, ako to zvládnuť, jednoducho nespíte, lebo ten problém je veľmi vážny a treba ho riešiť. A pritom nikto vám nepovie, ako to máte riešiť, akurát potom sú všetci múdri, keď to už prejde za nás, hej, pretože ja si pamätám tie nejaké naše burlivé zastupiteľstva, kde sme deťom brali mladosť a neviem čo všetko. Ale pritom sme nevedeli ani, čo to je a čo to všetko priniesie takáto pandémia. A dnes vidíme, že je to ďaleko väčšieho rozsahu, ako sme predpokladali. A musíme rozmýšľať, ako to zvládneme ďalej, pretože skutočne my musíme fungovať a musíme zabezpečovať tie základné veci. Takže treba si nájsť taký spôsob, ako zvládať aj také situácie, ktorých vám nikto neporadí, alebo príde tá ruka niekedy úplne neskoro. Viete to, nikto vám povie, dajte im odmeny, my vám ich potom zaplatíme. No ale my sme ich už dali, tak nám ich prosím vás zaplatite. Hej. A to v prípade, ja neviem, školákov, dofinancovanie školákov. Proste musím povedať, neviem ako, kde, na akej úrovni, ale strašne veľa vecí z môjho pohľadu v tomto meste my sme ťahali za štát. Skutočne. Strašne veľa vecí, pretože my sme tí, ktorí sme v priamom kontakte s tými ľuďmi, s tými obyvateľmi a my nemôžeme dopustiť to, že jednoducho nebude ani ten prvý orgán nejakej verejnej moci im nápomocný pri zvládaní tej situácie. Viete, to sú také paradoxy, že to až potom žasnete, že pandemická komisia, ktorá vyhlási najviac zraniteľnú kategóriu 65+, tak my sme v prvých 14 dňoch rozdávali týmto ľuďom všetkým po dve
rúška FFP3, ktoré sú jedny z najkvalitnejších všetkým tým kategóriám. Oni po pol roku na to prišli, áno, že toto sú tých, ktorých treba najviac chrániť a všetky tie opatrenia. A keď sme si žiadali o refundáciu, tak to bolo zaujímavé, že nám tie rúška nám nepreplatili všetky. Takže veľmi som bol prekvapený, že my sme to sanovali za štát a potom ten múdry štát, keď to poviem obrazne, povie, nie, toto vám nepreplatíme. A tak ako musím povedať, nejaké výdavky nám preplatili. Ja som vďačný za to, lebo nám to ako v rozpočtovaní mesta tie peniaze veľmi pomôžu, ale to som len chcel povedať, že veľmi ťažko sa tieto veci zvládajú a potom mnohokrát aj s takým nepochopením tí, ktorí mali byť tí nositeľmi tých opatrení, tých úloh a sa na vás tak dívajú a viete, potom vám niekto odkáže, že doporučuje primátorom, aby si začali hľadať doktorov a podobne do tých komisí. A potom v televízii to tak pekne vyznie, že zvládli sme to, otvorili sme všetky odberné miesta a človek ako v prvom momente si poviete, že teda o čom vlastne rozprávajú a potom si poviete, že kašľať sa na to. Až to tým ľuďom dokázalo pomôcť a aby sa zorientovali aspoň v tej situácii toho strachu, že sú ohrození s niečím, aby aspoň tí, ktorí boli negatívne testovaní, mali ten pocit, ako, že nie som a nešírim to ďalej, neohrozujem svoju rodinu. Tak ja som si to považoval za povinnosť a nech si tam nejaký táraj rozpráva na tlačových besedách, čo chce. Pre mňa je toto podstatné, že sme to spravili my, aj keď nám to celé nezaplatili, mám na to svoj názor, ale veľmi ťažko sa v takejto dobe vykonáva tá funkcia toho orgánu, toho bezprostredného orgánu nejakého druhu verejnej moci alebo verejnej inštitúcii, keď pomaly neviete, že čo bude za zmena každé nové ráno. Hej, a keď vám niekto povie, ako pri tom jednom z posledných testovaní v piatok 9.45, že opäť to bude na samospráve, to druhé kolo, ktoré sa zabezpečilo, ktoré malo byť v sobotu, tak sme to opäť v úvodzovkách sme to zabezpečili, lebo asi opäť jediní sme schopní venovať toľko pozornosti a toľko času to, čo je, tomu, čo je pre tých ľudí dôležité, že jednoducho to dokážeme spraviť. Takže dnes ja beriem tie rôzne vyjadrenia s veľkou rezervou na tej centrálnej úrovni a z môjho pohľadu ja si myslím, že tu aj s kolegami na mestskom úrade tento rok spravili všetko preto, aby toto mesto jednoducho fungovalo, aby tie základné veci fungovali. Niekde teda sa určite objavili nejaké problémy, veď to prináša aj bežný život, aj bez pandémie a nikto z nás nie je neomylný, ale relatívne sme to zvládli dobre. Ja chcem poďakovať aj zamestnancom mestského úradu, pretože to neviem, či na iných úradoch tak zareagovali zamestnanci, keď som im povedal, že situácia je tak zlá, že nevieme, ako budeme hospodáriť ďalej. A všetci bez problémov, bez nátlaku podpísali dohodu k svojim pracovným zmluvám o zníženie svojho úväzku, že teda budú chodiť do práce. Ale aby tú prácu mal niekto vykonávať a aby tú prácu aj oni zase nestratili, tak boli ochotní a všetci do jedného podpísali dodatky k svojim pracovným dlhám. A za to som im veľmi, veľmi ja vďačný, pretože ani ja a ani oni zapričinili tú situáciu, ale dokázali sa s tým vyrovnať, pochopili tú situáciu a dnes teda normálne fungujeme, čo teda znamenalo veľmi veľkú úsporu na mzdových prostriedkoch tohto úradu. Viete, centrálne inštitúcie ministerstva išli na home office a popri tom nemali ani elektronické spojenia a tí ľudia platili a dostávali 100% mzdy. A tie 100% mzdy mnohí dostávali nie tých 14 dní a neviem koľko oni ich dostávali veľmi dlho. Až potom sa rozhodli, že teda idú spraviť škrty a výrazné škrty na ministerstvách. My sme to spravili dávno, pretože my by sme neprežili. My nemáme čas a my nemôžeme hospodáriť do schodku, ako môže centrálna vláda. My musíme hospodáriť len s tými peniazmi, ktoré máme k dispozícii. A my sme to spravili hneď veľmi rýchle.
Takže v mnohých prípadoch chcem povedať, a to nechcem poukazovať len na naše mesto, ale aj na ostatné mesta, ktoré my sme komunikovali spolu, kto prišiel na nejaké lepšie riešenie v súlade s platnou legislatívou, tak určite sme si navzájom pomáhali. Takže keby možno sa na centrálnej úrovni pozreli, ako sa dajú tieto veci zvládnuť na miestnu samosprávu, tak by sa museli minimálne v tých zrkadlách červenať. To je môj osobný názor na to, ale hovorím, ja nepotrebujem, aby bola samospráva vychvalená do neba, to vôbec nie. Ja osobne som spokojný, že takto sme to zvládli, že sme pre tých ľudí spravili všetko to, čo bolo v našich silách. Čo sa týka aj tých investičných akcií, hovorím, tam s určitými problémami sa nám podarilo tie základné zmluvné vzťahy, aj tie dohody a tie termíny, ktoré sme mali s hotoviteľmi dobehnúť, keď sme mali niekde aj nejaké zdržania vplyvom teda rôznych okolností. A čo sa týka budúceho roka, no skutočne neviem, teraz pripravíme rozpočet a snažíme sa ho pripraviť taký, ako najlepšie vieme s tými údajmi, ktoré máme teraz k dispozícii. Pripravujeme ten rozpočet a my ten rozpočet budeme schvaľovať budúci týždeň. S tým samozrejme, že v tom rozpočte je ešte možno veľa otáznikov, lebo my ideme na základe nejakej prognózy. My ešte nevieme, aké finančné prostriedky budeme mať k dispozícii aj z grantových mechanizmov, lebo aj tam priebeh tých refundácií nie je celkom taký plynulý, ako bývalo za normálnych okolností, pretože tie projekty, ktoré realizujeme z grantov, tak tam je asi najväčší problém pri týchto refundáciách. Takže skutočne neviem dosť dobre odhadnúť, kedy my budeme mať už takú konkrétnejšiu predstavu o tom, ako bude vyzerať budúci rok. My formálnu stránku schválenia rozpočtu si musíme pripraviť tak, ako máme tie vedomosti, ako som spomínal, čo musíme zabezpečiť, a to určite aj verejnosť vníma, že my musíme zabezpečiť ďalšie nové kompetencie pri všetkej tej mizerii, ktorá dnes je, tak znovu teda štát na nás posúva ďalšie veci. Musíme zabezpečovať už teda definitívne zazmluvnené, musíme mať riešenia napríklad odchytu túlavých psov. Už nás na to upozorňujú prokuratúry. My keď im hovoríme, že to nemáme finančne kryté v rozpočtoch, ich to jednoducho nezaujíma, pretože ten zákon platí. Ďalší zákon to bude o kuchynskom odpade, aj keď teda ja nie som presvedčený, že také množstva toho kuchynského odpadu budú a musíme to riešiť v takomto rozsahu, pretože my to musíme celoplošne zabezpečovať, takže tam sú dosť vysoké materiálne výdavky na samotné vybavenie. Budeme sa snažiť o grantové nejaké možnosti čerpania. Tým pádom, že nám vypadávajú nejaké voľnočasové aktivity, potom musíme vo väčšej miere dofinancovať činnosť centier voľného času, lebo tie fixné výdavky tam nám zostávajú, ale príjmy nám klesajú. Takže to sú také veci, ktoré sa týkajú budúceho rozpočtu, že museli sme ich už teraz zapracovať a uvidíme, čo čas ukáže, pretože určite, pokiaľ tá situácia by sa stabilizovala, tak my by sme vedeli možno aj s vlastnými príjmami byť na tom lepšie a nielen teda, keby sa rozbehli nejaké grantové mechanizmy. Takže sme teraz pred fázou schválenia toho nového rozpočtu. Máme ho teda pripravený, pôjde do zastupiteľstva, teda je v pripomienkovaní. Takže tento rok skončíme s prebytkom. Určite budeme musieť zapracovať ten prebytok do budúcoročného rozpočtu, lebo skutočne ten budúcoročný rozpočet je teda nastavený, aby splňal literu zákona. A nemyslím si, že je optimálny. A budeme ho optimalizovať len so zaradením peňazí z tohto roku, aby sme dobehli tie potreby, ktoré v budúcom roku musíme vykryť. To, čo nám zákon tie povinnosti ukladá, tak tie tam máme zapracované.
ale to sú väčšinou také aktivity, ktoré sa robia v živote mesta. Naviac, možno aj nové nejaké investície, novo spolufinancovanie, nové projekty, nové projektové dokumentácie. Tie, s tými sa budeme musieť ešte v priebehu budúceho roku vysporiadovať. Takže robíme primerane tejto dobe a tým možnostiam, ktoré máme. A to, čo zo zákona treba splniť, tak to určite toto mesto bude mať splnené. Možno, že sú niekde nejaké výhrady tých ľudí, ja to vidím, vnímam to, pretože stromček môže byť biely, môže byť červený, môže byť neviem aký. Snažíme sa to štandardne, lebo skutočne tento rok máme pokles príjmov, respektíve náraz výdavkov tak veľký, a s ktorými sme nepočítali, že tento rok sa nám tie bežné veci nedarí tak plniť, ako by sme mali predstavu, pretože máme nejaký systém rozvoja tohto mesta nastavený, takže tie všetky rozvojové zámery určitým spôsobom sa musia mierne utlmiť a uvidíme, čo ukáže budúci rok. Čo sa týka ešte ukončenia tohto roku, no nepredpokladám, že tá situácia sa zmení, takže dokonca podľa posledných informácií to má nabehnúť, neviem, ja už neviem, či meký, tvrdý, alebo najtvrdší, alebo ja neviem, možno už aj Mochovce vypneme, ale nejaký lockdown má prísť, pretože tá situácia sa zhoršuje, aspoň teda podľa Úradu verejného zdravotníctva. Treba to rešpektovať a treba byť v prvom rade zodpovedný, skutočne vyhýbať sa možno tým skupinám ľudí, väčším skupinám, aj keď pri tých Vianociach to je veľmi, veľmi ťažké, ale ja by som tiež chcel všetkých poprosiť, ako prežme to teda v takom úzkom kruhu, vyhýbajme sa nejakým väčším spoločenstvám, pretože nikto nevie z nás, kto jednoducho môže byť tým nositeľom, a potom nie je to jednoduchá situácia, keď je pozitívny človek, ktorý už má nejaké diagnózy a jeho imunitný systém nie je na tom najlepší. A to sú väčšinou tí naši najstarší členovia rodín a možno, že by nás to mrzelo, že svojou nejakou nezodpovednosťou sa nám stalo to, že ten človek by mal zdravotné problémy, nebodaj by umrel skôr, ako by sme to čakali. Takže chcem všetkých poprosiť, aby fakt si sami uvedomili, že čo je dobré, čo je prospešné pre seba, pre to svoje najbližšie okolie, pre tú svoju rodinu. A podľa toho sa zariadili. Žiaden príkaz ani nariadenie nedokážu byť účinné, pokiaľ tí ľudia to nebudú rešpektovať. O mnohých nariadeniach si myslím, že sú prehnané a nie sú adresné a že nemajú ani nejaký veľký význam alebo zmysel. Ale nechám to na ľudí, aby to vyhodnotili, že teda čo by bolo dobré rešpektovať. Takže a samozrejme, že chcem im zaželať čo najpríjemnejšie tie sviatky v kruhu tých najbližších a aby sa tak vytratil zo spoločnosti taký možno hnev, nejaká revolta na to, čo sa deje, aby tie Vianoce sme aspoň čo najlepšie vedeli stráviť v takej príjemnej atmosfére. To chcem zaželať všetkým obyvateľom nášho malého mesta. A samozrejme, k tomuto dobré zdravie. To je to najdôležitejšie, pretože to zdravie, keď je v poriadku, tak všetky pekné veci o to viac tešia a tie zlé, tie nepríjemné, ako aj týmito obmedzeniami sa dajú zvládnuť, ale človek musí byť v prvom rade dobrej fyzickej a psychickej kondícii, takže snažme sa si to nejakým spôsobom uchrániť, lebo nikto to za nás nespraví.